Chcem sa pozrieť na to, čo sa stalo s Jirkosom, pretože v údajne Jirkos na streame hovoril, že nemá živnosť a niečo, niečo, niečo. Že Čavo neplatí dane za svoje príjmy. A že vraj ho čapli. Ale že ho čapli takým štýlom, že to bolo na príjma news. Kriminalisté sa zabývají novým fenoménem v oblasti kyberkriminality. Tu tzv. streameři v niektorých případech nemajú živnostenské oprávnenie a neplatí daně. Jednoho Super. takového lapili detektivové v ústí nad labem a to priamo během živého vysílání. <laughs> Niekde tak popíjel Kámo toto, toto to bol, toto to bol Jirkosov Prime toto bol Irko So Prime, tento content bol najlepšia vec. Indy zase vařil v lese na ohni, anebo si hrál s míčem. Nedělal to ale zadarmo. Mladý streamer za vysílání podle detektivu ze všech koutů Česka pobíral peníze od svých diváků. Ty lidi mu posílají peníze a on za ty peníze vysílá 24 hodin svůj život. Uh, museli jsme si po něm operativně pátrat. No nám nic jiného, než uh, si stáhnout tu streamovací aplikaci a stát se na ně. Toto bol Prime Jirko, kámo Že basic ústí občan, bro. <laughs> oh, no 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 no. Nějaký čas jeho fanoušky. Tam něčá počas streamu, kámo, to je top. Bylo jeho překvapení, když ho na nádraží přímo během vysílání vyzvedli jeho nejvěrnější fanoušci, ústečtí kriminalisté. <laughs> to je pík. Ten člověk s náma spolupracoval, on si byl věnový i toho, že je nějaký problém. Streamer si podle policie vydělal více než 1,5 milionu korun. Ke sver... Dick. Jirko z Hustle. Dosť dobré. Ako nechci ja sa chlobiť, to ja som sa ako bavil s týma plecajtama, ale řekli mi, že má dva a pôl roku bez toho, ako aniž by ste mňa akože živnosť. Tak sa vám to povedlo. Finančák. Som to ešte na streame, tak to poviem, pože to je lopata. Jirko si král, kámo. On iba proste zapne stream, contentuje, robí brikle, posere sa na lopatky. Proste to je originálny tvorca, chápeš? Ja som si s Romanom myslel, že z toho lesa on už nepíkne, ale on proste píkuje každý, každý krát. <laughs> On to dotiahal až do telky, chlapci. To tri štvrtina streamerov nedala, chápeš? V prípade obvinení a prokázání viny hrozí streamerovi zákaz činnosti, tučná pokuta a v krajním prípade až dva roky viezení krys... Super! No, hoši, čo streamujete, youtubujete, kontentujete. Dick, keď máte z toho love, môžete sedieť, pokiaľ sa neregistrujete nikam ako živnostník. Je halo, že tí kriminalisti na ňo vybehli s tým, že jak je možno, že 2,5 roka nemáte živnosť a ešte vám to prechádza. Ale vôbec sa ho nespýtali, jak to, že ste si obsral švonec na streame a dostali ste iba 7 dní ban. Proste Jirko je čarodejník, bratu. Keď robíte nejakú takúto vec ako, ako ja napríklad, alebo mne podobný, alebo Jirko a tak ďalej, mali by ste byť buď živnostník, alebo mať na toto firmu, aby ste vedeli proste všetko krásne dokladovať a vedeli odvádzať dane za to, že to robíte v tej krajine. Jo? To je proste default. Každopádne, na Slovensku to máme ešte trošku viacej spicy. Pamätáte si začiatok roka, kedy sa strašne robilo bububu, -bu -bu, že, že treba sa registrovať na to, keď robíš proste online entertainment, tak sa musíš registrovať a zaplatiť poplatky. 260 eur, aby si mohol proste toto robiť na Slovensku, pretože náš štát nemá nič lepšie na robote, iba nás ľudí, čo odvádzame dane, poď vec peňazí. To je proste super, to je, to je skvelé, to je proste niečo, čo vieš na Slovensku proste docieliť tým, že iba proste chceš robiť obsah na internet a odvádzaš už z neho dane. Nemalé dane. A viete, kde vidíme tie dane? Nikde. Každopádne, mám jedno veľké šťastie a veľké privilégium, že som v partnershipe Vidadu, som v ňom už fakámo, už teraz, ne, tento rok je to 10 rokov v podstate čo niečo robím s Vydadu rok potom, ako som začal točiť, tak sme proste riešili veci z výdadu. Tento partner network, keby ste náhodou nevedeli, chcete si o tom pozrieť, môžete pozrieť ich stránku, ja ich dávam vždy do popisu, pretože som s nimi už strašne dlho. A oni dali dokopy zhrnutie pre kreatívcov, kde vlastne nám úplne krásne zhrnuli ten zákon a čo proste urobiť a všetko toto krásne urobili a ešte aj vizuálne pekne nám to takto dali do takéhoto mailiku. Ja by som si s vami toto pozrel, aby každý vlastne kreator na Slovensku, ktorý toto robí, mal toto v tomto videu a nemusí to hľadať hore dole, takže poďme si to pozrieť. Video. Som bežný užívateľ internetu, mám nahlásiť rade, že občas na Facebook a YouTube zavesím nejaké video. Tu tak asi viem odpovedať aj ja, že povinnosť nahlásiť to rade má ten, kto proste má v pláne z toho robiť nejaké živobytie alebo nejaké prí nejaký prívyrobok. Ako náhle to začne generovať financie, máš sa registrovať. Čaute. Ak ste fyzická osoba, potrebujete si splniť jednoduchú oznamovaciu povinnosť. Ak ste firma, teda právnická osoba, potrebujete na takúto činnosť autorizáciu. Som to ešte neurobil, lebo som čakal, kedy nám to videa do zhrne, lebo mi dávali echo, že to vlastne budú zhrňať všetko dokopy, aby to bolo čo najviac fér. Takže bohužiaľ, no, na Slovensku, kámo, veš, nestačí iba, že odvádzaš dane z toho, čo zarobíš, pretože akože je dosť možné, že sa prišlo na to, že niekto ako Jirko zbol aj na Slovensku a neodvádzal dane, takže chcú vlastne, aby sme sa takto nejako registrovali a mali nás ako keby pod drobnohľadom v týchto veciach, asi neviem. Ale zároveň je to aj také, ono to znie aj na hovno, ale zároveň to má asi aj dobrý úmysel, alebo nie, že dobrý úmysel, ale má to aj určitú výhodu, čo môže naskytnúť. Predstav si, že dojde niekto, kto začne šíriť dezinformácie, tým, že je registrovaný na, to, na, to, na, takúto srandu, tak sa dá k nemu ľahko doj, dostať. Vieš, nemusíš hľadať proste hore dole niečo niekde nie, nejako, ale je proste nejaký típek, čo by začal robiť proste dezinformačné videá a možno si to ani neuvedomuje, tak sa k nemu dá ľahšie v podstate rýčnúť a nejak to s ním vyriešiť. Vieš, akože ono je to na hovno, kámo, zase ďalšie love za takú koko. Začalo by reálne iba sa registrovať. Proste na čo vám je, naš... no je nám jasné na čo im je 190 alebo 260 našich eur, moredik, lebo proste hej, málo vám dávame asi. A to toho tou registráciou by som nemal nič proti, proste a ja, mňa iba sere to, že je, zober si, že začínaš a škrabeš každé euričko a zrazu musíš dať len tak pre registráciu. 260 eur, to je proste podľa mňa hlúpe. Ale možno si za to aspoň niekto kúpi prezúky na auto, neviem. nehnevajte sa na mňa. To niekto chce robiť shady, tak to bude robiť shady. Nerozumiem, v čom je to tak, že nejak ultra extra prospešné, vieš. Obsahová regulácia tohto typu služieb je na Slovensku zavedená už dlhodobo. Teraz sa však stiahuje aj na poskytovateľov týchto služieb na platformách. Dôvodom je rozšírenie nejakej miery obsahového dohľadu aj na online prostredie, čo je úplne prirodzené, keďže v súčasnosti online prostredie tvorí obrovskú časť obsahu, ktorý je... Je toto aj v nejakej inej zemi? Že sa musí niekto registrovať a zaplatiť proste nejakú čiastku za to, aby bol evidovaný v nejakej takejto somarine? Chcel by som toto vedieť, lebo nepočul som o tom v inej krajine. Keby ten poplatek bol 30 eur, tak budiš ale 260 eur. To je random, strašne random. Proste my si máme zaplatiť za to, že nás niekde registrujú. Vieš, Morat, čo ste Netflix? Keby si aspoň niečo mám? Že musia mať licenciu v Kanade. Okay. Chcem, ja by som strašne chcel vedieť akože obhajenie toho tej sumy 260 eur. Proste na čo mám zaplatiť tých 260 eur by som chcel vedieť. Čo sa z toho zaplatí? Nejaké pani, čo na to budú dať pozor? alebo čo sa z toho bude platiť? Podnikám si gastronóm, bo hotelist a videá mi prezentujem moje služby. Ďakujem sa. Takéto prípady sú však najkomplikovanejšie na posúdenie. Až pravdepodobne, až aplikačná prax ukáže, že ktoré z týchto služieb reálne... Super, čiže keď si niekto z vás otvorí, že zmrzli na reň a chce si dať na Instagram reklamu, tak je dosť pravdepodobne, vieš, akože nejaké videjko, kde to máte a tak ďalej, tak je dosť pravdepodobne, že tiež sa musíte registrovať za 260 eur alebo 190 cez Ježiši Kriste, to je taká pi**a zbytočná more. No tak si užite naše peniaze, strešte si ich a**ky no, čo vám povie, Nie tento pán, tento pán nás iba informuje a dáva to do a dobre, ďakujeme krásne asi, alebo možno to robí neviem, ne, ale myslím, celkovo tá sranda, že poved... Privádzke menšerballov som predvedol, že moje videa majú najmä inštruovať o správnom použití tovaru. Hm. ...podobnosťou nenaplňa kritérium primárne hospodárskej povahy a tým pádom s najväčšou pravdepodobnosťou nebude potrebné ich oznamovať a žiadať o autorizáciu. S najväčšou pravdepodobnosťou. Čiže dobre, povedzme si, že ja vydám klávesnice, jo? Vydal by som klávesnice. Bude fajn a nemusím sa registrať, keby som povedal, že no, toto je klávesnica a robíš na nej ťuky ťuky a píšeš ABCD a proste vieš písať kamaráto. Tam keby skončil video, je to v pohode. Ako by som povedal, že no, choď na aleča.kova, a tak dojde tuto ujo asi a normálne, more, daj mi 260 eur, bude, to do kope more, No tak nejaké. Také nejaké. Long story short. To je strašné, kámo. Hlavne je to taká grey area, že niekto môže, vieš, Predstav si, že si maminka doma, proste čiluješ si, asi proste strašná dobračka a rozhodneš sa dať celému internetu recept na to, ako robiť super revein a dáš to na ten YouTube a neuvedomuješ si, jak to nejak extra funguje, proste to tam hodíš, trafíš klinček po hlavičke a zarobíš z toho strašné love, lebo proste ľudia chcú vedieť, ako robiť dobrý rezeň. A jedného dňa tuto dojde uh, rada pre mediálne služby, alebo čo to je, Dojú za tebou, že pani, pamätáte si na ten recept na rezeň, čo ste pol roka vzadu vydali? A ona že, no, čo, čo prečo, čo? A oni, daj nám love, lebo pôjdeš sedeť, hej, more dick, na zemka musíš sa registrať, keď si TikToker, ale nebereš za to money. Amanda, pokiaľ máš kanál, ktorý vyzerá, že bude možno tvojou značkou v budúcnosti, hej, čiže dajme tomu e, robíš tam nejaké trendiky na to, aby si mal followerov, čo potenciálne môže viesť k tomu, že z toho budeš mať nejaké peniaze zo spoluprác, tak áno, musíš sa registrovať. Pokiaľ tam dávaš e, Roblox e, edity za to, že si dala dobrý kill v nejakom móde, ktorý hrajú 4 ľudia, to asi nie. To je asi v pohode. Ako náhle to má potenciál zarábať, tak Prosím ťa pekne urob to, lebo tento pán v noci chodí s kosakom deto, deti strašiť v Robloxe. Malý Rastík si videl Dream SMP, povedal si, že dyk, jedného dňa chcem byť Dlim. A tuto ujo z rady dojde a že malý Rastík, my sme strašne radi, že chceš byť takýto veľký youtuberko a držíme ti palce, ale k*** sú naše love. <laughs> Ja by som úplne chápal, keby sa iba máš niekde registrovať, vieš? Ale čavo ešte ani nezačne poriadne, len má a musí vám dať 260 euro. Neby to ani tak nevytočilo, keby proste viem, teda keby proste neviem, aký je struggle na začiatku vôbec z toho niečo zarobiť. Aj, kamo, 20-50 eur. Takže počkaj, takže pokiaľ by som si nehal živnosť, tak sa ma to netýka, myslíte, že toto je iba pre tých, čo majú proste firmy. Super to je iba pre mňa nice. Mňa a pre mňa a mne podobných. Ak ste fyzická osoba, stačí vám jednoduché oznámenie, že vykonávate takúto činnosť. Ak ste právnická osoba... Aha, dobre, tak to som overhypol zbytočne. Čiže sa to týka ľudí, čo majú SROčky iba. Choď do p mal som si nechať živnosť. Zde. Je pravda, že keď si fyzická osoba, alebo respektíve živnostník, tak ťa skôr tá sociálka, takže to je vlastne úplne jedno. Vyberte si. <laughs> ja mám tu SROčku v podstate na to, aby som vedel normálne si všetko fakturovať a dane a DPHčku platím a všetko toto, hej? Ale ja robím tie videjka ako fyzická osoba. Takže teraz čo? Long story short. Pokiaľ ja robíte YouTube videá, TikToky a niečo, kde to má potenciál alebo úmysel alebo proste to má hocičo spoločné s peniazmi, že sa tam môžu nejako pohybovať, musíte sa registrovať, pokiaľ ste fyzická osoba, čiže ste proste živnostník, ideálne treba proste riešiť, riešiť odvody a tieto veci, tak sa tam stačí iba registrovať zadarmo. Pokiaľ ste niekto ako ja, že máte normálne kvôli tomuto založenú firmu, proste ste právnická osoba, tak musíte zaplatiť poplatok 260 eur, alebo 190 eur, pokiaľ pojete cez stránku slovensko.sk. Nerozumiem prečo. A je mi jedno, či by to bolo euro, alebo 300 euro, alebo 4000 euro, Je mi to jedno, mne ide o tú pointu, že Prečo vám mám dať ďalšie peniaze? Už takto vám dávam dosť peniazy. Fak akože dosť. Keď už tak by to mala mi dať aspoň nejak právnická, tak fyzická osoba, jo? Tiež si akože myslím. Alebo ideálne rozprávkový, akože takto sú dva rozprávkové scenáre. Jeden, že ani jeden subjekt nemusí platiť nič, iba sa registruj. To by bolo podľa mňa asi najlogickejšie, keď už nás chcú velice niekde zapisovať a kontrolovať. Alebo aby to nebolo vôbec Však my odvádzame danie do tam. Čapnite si tých, čo to nerobia, Moredik. To ja môžem za to, že ste ne. Neviete si ustražiť veci, dik, Čo som ja? A ešte mám platiť za to, že si to neviete ustražiť? Super, kámo. Ja osobne za seba hovorím, že ak ja to urobím, aby som nemal žiadny problém. Mne to nestojí za tie nervy a za, za ten uh, pseudostrach vzadu v hlave, že mi jedného dňa príde klopať nejaký ujo, že bratu, ale ty sa neregistroval, daj nám peniazy, naš poješ sedieť. Jo, okej, okay, dobre, ja sa neposerem z 260 eur, alebo 190, teda, hej. Ale ja nerozumiem, nerozumiem tej pointe, prečo tie love chcú to má najviac na tom výtača. Keď máte nejaké viacej info lepšie, tak to dajte do komentu. Jo?